Jedného zradili. Teraz prišiel naša kríža a budeme prvý. Hop, zaberajte, jama, hop. Zaberajte. Hop, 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 drte sa. Hop, hop, hop. Tiborko, zaujme na tej strane. Zaberajte teraz ľava. Ľava, ľava. Maťa Šap, daj. Vytáhneme ho? Poď, dišky, šľapte, taj, taj, taj! Taj! Ja, môj máš. Pozor, poďte na bok, na bok poďte. My môžeme ísť hore prakticky, lebo však oni ešte čaká, bude čakať na ten druhý raft. Ďakujem.